Pred 20 rokmi som bol tínedžer, ktorý bol zlodej, ktorý bol človek, ktorý bol ďaleko od Božej tváre. Bol som zlodej, som v srdci plno hriechu, volám sa Petr Pecha alias Miško a pracujem v Michalovciach v tejto lokalite ako pastor. Keď som prijal Ježiša v 16 rokoch, som si uvedomil, že môj život je veľmi ďaleko od Boha, neviem, kde pôjdem. Mal som strach z pekla, bál som sa veľmi pekla. Ale potom, keď som poznal Ježiša Krista, skôr keď on oslovil moje srdce, zrazu som uvidel, že viac než je strach z pekla, je strach z toho, že ho stratím. Začal som ho milovať a milujem ho dodnes. Už je to 20 rokov. Chcem ti povedať, že nič v tomto svete nie je tak vzácne, ako je mať prítomnosť Pána Ježiša Krista. A vo večnosti mať istotu, že ja som na ceste na večnosť. Naše mená sú zapísané do kníh života. Je to najviac. Chcem ťa povzbudiť, nech prechádzaš čímkoľvek, nech si kdekoľvek, v akomkoľvek rieku, je tu cesta von. A tou cestou je Ježiš Kristus. On povedal, ja som cesta, pravda i život. Preto ťa on volá z tej cesty tmy do cesty svetla. Neváhaj, vydaj svoj život Pánovi. Boh si ťa mocne použije. Keď zo zlodeja urobil kázateľa, čo môže urobiť s tebou? Sleduj náš web alebo nás podpor odberom na sociálnych sieťach.